đồng chút lá rơi tháng 12. Khăn len giờ em quàng lên đôi vai, như không ngại cơn gió cuối cùng. Cùng ai bước qua những tháng lạnh lùng. Từng tháng với bao nhiêu việc thế thôi. Thấm thoát thời gian dần trôi quá nhanh, quanh đi ngoảnh lại đã thấy tới tháng 12. So dây đàn chơi mà chưa đã tay, TikTok thời gian gần kề năm mới rồi. Ở đó có một nơi đã hẹn rồi. Cùng ai bước qua đêm dài băng giá. Sẽ phải là một ngọn lửa ấm ta ươm từ tháng nóng vẫn được trong tim dấu cách xa. Cuối năm cùng đón chờ năm mới ngọt lành, ban mai sẽ về. Nâng ly bên nhau trong tháng 12. Thấm thoát thời gian dần trôi quá nhanh, quanh đi ngoảnh lại đã thấy tới tháng 12. So dây đàn chơi mà chưa đã tay, TikTok thời gian gần kề năm mới rồi. Ở đó có một nơi đã hẹn rồi. Cùng ai bước qua đêm dài băng giá. Sẽ phải là một ngọn lửa ấm ta ươm từ tháng nóng vẫn được trong tim dấu cách xa. Sme vo vojenskej základni Khesan. Nikto tu není, žiadni turisti, ani domáci, 0 ľudí. Ono toto není úplne akože na mieste. Že vraj tu nebolo vôbec nič a všetky veci, ktoré sú tu, sem iba pozvlákali, aby si tu spravili múzeum uprostred ničoho. Cuối năm cùng đón chờ năm mới ngọt lành, ban mai sẽ về. Nâng ly bên nhau cho bên em hát ca lên với đam mê vẫn tràn căng, bay trong lời ca vượt sông tố. Ngọn lửa ấm ta ươm từ tháng nóng dấu thời gian còn bao cách xa. Si končíme. Laos. Niki. Cuối năm cùng đón chờ năm mới ngon lành, ban mai sẽ về. Nâng ly bên nhau trong tháng 12. Nâng ly bên nhau trong tháng 12. Nâng ly bên nhau trong tháng 12. Našli sme hotel. Možno sa tu aj sami ubytujeme. Jak sa to tu pekne ozýva. No, dnešné ubytko je také smutnejšie, hlavne tu je milión komárov, čo to bude úplný úžas. Hotel bol rozpadnutý. Slimáčik na stene. Ale tak bolo už aj horšie. Kúpeľka trošku
trochu klesne, žiadny problém. Bol docela ťažký deň. Ráno sme z huje vypadli okolo 7, ale aj tak bola premávka abnormálna, to sa nedalo skoro ani vydržať. Postupne sme nastúpali do hôr a napojili sme sa na Ho Chi Minhovú cestu. Začiatok stúpania do tých hôr bol celkom fajn. Oblaky, trošku šero, ani teplota nebola taká vysoká, ani premávka nebola zlá. Ale ako sme sa napojili na tú Ho Chi Minhovú cestu, tak tam boli prvé mestá a dediny, bolo to docela o ničom, by som povedal. Fakt taká obyčajná cesta, dobre, bolo tam trošku zelenie, ale nič úžasného to nebolo. Tak sme sa rozhodli, že z nej odbočíme a spravili sme si odbočku po bielej trase smerom k laoskej hranici. Prvých 10 km sa jak tak dalo, prišli prvé 3 brody. Za tým 4. brdom cesta skončila úplne, bolo tam iba piesok, kamene a dosť brutálny stupák, tak sme zhodnotili, že toto asi nemá zmysel, keďže tá cesta mala mať nejakých 80 km, to by sme tam do večera sa iba trápili, vlastne kvôli ničomu, nič tam není, išlo iba o to, že aby sme si to prešli. Ale zase našli sme skratku, paralelnú cestu s hlavnou Ho Chi Minhovou cestou a vlastne tiež to bola biela trasa, tiež sa tam párkrát vytrápili, bolo to docela rozmlátené a docela vysoko sme tam stúpali do hôr k veterným elektrárňam. A vyšli sme v meste Khesan. V tomto meste sme si pozreli bývalú vojenskú základňu, múzeum, kde nebol absolútne nikto, boli sme tam prví, možno že aj tento rok, kto vie, lebo tam fakt zdochol pes, ako sa hovorí. A pokračovali sme ďalej po Ho Chi Minhovej ceste. Za týmto mestom sa tá cesta zmenila, už tam nebolo toľko aut, zmenila sa vlastne takú panelovú cestu jednoprúdovú a bolo to docela kľukaté. Nedalo sa tam jazdiť veľmi rýchlo, okolo 40-50 bola priemerná rýchlosť, trebalo dávať bacha na tie kamióny v zákrutách a nákladiaky, lebo to je katastrofa. Stretli sme tam 3 motorkárov na GS-kách, ale to budú asi tiež domáci, predpokladám, lebo jazdili ako úplný kretén, že sme sa ledva vyhli 2 motorky na tej ceste. Ešte čo som zabudol povedať, ak sme tam vyšli cez tú bielu cestičku, tak nás míňal jeden nákladiak, akurát v takej zákrute a to bola iba vyšlapaná hlina. Zastavili sme na kraji, naklonili sme sa, tam nepoviem, že sme sa minuli na milimetre alebo centimetre, to bolo skôr do mínusu, lebo ak posledné zadné koleso z jeho nápravy nám chytilo kufr, odhodil nás to asi o 3 cm, ale to sme všetci stáli, to bola kroková rýchlosť, takže sme čakali, že ako to dopadne, nevyhodili sme sa našťastie. Začalo sa nám stmievať a po Ho Chi Minhovej ceste nie sú absolútne žiadne hotely. Našli sme si v jednom mestečku alebo dedinke hotel, ktorý nie je zrovna úplne najlepší, ale nebola iná možnosť, pretože už bol večer a ďalšie hotely sú odtiaľ do hociktorým smerom vyše 100 km, takže už nebolo na výber. Takže asi toľko k dnešnému dňu a nejakých 311 km máme za sebou. Teraz si dáme pivo poloteplé. Thời gian trôi rất nhanh, vì sao ta cứ mãi đứng yên? Ngoài kia bóng tối đã dần buông, lại một ngày nữa sắp qua mất rồi. Sa mi pochrúmalo motorkárske ego, škrabanec, páčka, kufor, ale to sa zamaskuje. Depozit pôjde, dúfam, celý naspäť. Akurát tú páčku skúsim trošku narovnať. Otáčanie, malá rýchlosť, zapotácala sa mi noha. K tomu kamienky na ceste už sme ležali. Mình sẽ lên cùng anh dương, là chim vô cánh bay về phương nào. Trong ta dâng lên một khát khao, được sống cho mọi người. Xin mãi chỉ là một cánh hoa nhỏ bé góp hương cho đời. Ước mơ nơi chân trời, đỉnh cao kia ta sẽ đến. Hạnh phúc trong tay bạn, hãy luôn gìn giữ, hãy luôn nâng niu. Thành công đang đợi bạn phía trước. Thời gian trôi đi rất nhanh, vì sao ta cứ mãi đứng yên? Ngoài
ngoài kia bóng tối đã dần buông, lại một ngày nữa sắp qua mất rồi. Bởi mây sẽ lên cùng ánh dương, là chim vô cánh bay về phương nào. Chúng ta dâng lên một khát khao, được sống sống cho mọi người. Xin mãi chỉ là một cánh hoa nhỏ bé góp hương cho đời. Ước mơ nơi chân trời, ngày nào kia ta sẽ đến. Hạnh phúc trong tay bạn, hãy luôn gìn giữ, hãy luôn nâng niu. Thành công đang đợi bạn phía trước. Sme šli do hotela za 30 € s bazénom a nakoniec sme sa rozmysleli a išli sme do hotela za 10 € na 2 osoby. A vyzerá to tu až tak zle. Akorát to pred nami upratovali, celú podlahu sme si pošlapali našimi baganžami. Celkom pekný výhľad. Majú tu rieku oproti reštiky, takže celkom good. Akorát keby nejazdí jak totálne svine. To je úplná katastrofa. Oni sa radšej zabijú alebo zabijú niekoho iného, jak keby zmačkli brzdu alebo o sekundu neskôr odišli z nejakého miesta. To sú fakt totálni kreténi. 8 deň vo Vietname. Ako by som ho zhrnul? Hmla v džungle, pád z motorky, parádna plavba po rieke do jaskyne, Hočiminová cesta a otrasná premávka potom v meste, kde sme ubytovaní. Hotel je fajn. A máme tu mravce. Na zdravie. Zamiene peniaze. Activity level 2 kreslenie. Otázniky, dongy, eurá, doláre. A že vraj sa dohodli, tak uvidíme. No bola som v banke zamieňať. Akože pani pozerali na mňa, ako som došla z Marsu, ze Slovakie a euro. Googlili si euro, lebo nepoznajú. Potom doniesli vzorku 50 € a potom si pozreli všetky víza, ktoré mám v pase, ale tie, čo sú z Turkmenistanu, všetky do radu. Potom došiel nejaký týpek, že on robí v Nemecku, potrebuje eurá, tak vyjavene pozerali na ňu, že čo chce. A potom s týpkom sme sa dohodli a dali mi aj lepší kurz, s ním som si zamenila peniaze pomimo banky, lebo... Nổ mây đen bằng bề ta đam mê những cung đường dài rồi ngược miền xa lắc lơ để bánh xe cuộc đời lăn niềm vui khám phá. Có biết bao nhiêu điều khiến thiên nhiên tái hữu vào cuộc sống muôn phương, đường dài hơn những sàn khói.
Túra do jaskyne, 300 metrov. To je taká akurát porcia pre nás lenivcov. A že nestretneme žiadneho hada. Ale opicu by sme mohli. Máme takéto krásne výhľady. No nie je to paráda v tých horách. Niky bola na nákupoch. Bola čo jeme, ale nevieme to identifikovať, či to je sladké alebo slané, alebo aké to je. Aha. To je syr? Alebo nejaké ovoci? Ďalej, čo si nakúpila? Ukáž. Predstav nám to tu. Kokosové cukríky. Niečo. A? Niečo. A niečo na pitie sladké? Nuž? Prešli sme zatiaľ 80 km za 2,5 hodiny a asi bola pekná príroda, lebo bola taká hmla, že sme videli tak 5 metrov dopredu. Mali sme vidieť tie čajovníkové polia. Hi big man, qua đi chơi game rồi man, không học gì đâu man. Zničili sme kúsok cesty. Prebehli sme cez nový asfalt, ktorý už mali zarovnaný, iba vykrikovali no, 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 no a zastaviť som už nemohol, takže smola, musia to chlapci pred Fajrontom ešte opraviť znovu. Vecko? Myslíš, že to ešte nie je otvorené? Hľadáš recepciu?
Okrem bazéna, ten je plný. Úplne psycho, tieto posledné kilometr 40, to bola úplná tragédia. Piesok, štrk, cestu tam robia. Prvý hotel zavretý, druhý neexistuje. Dúfajme, že toto bude za rozumnú cenu a budú mať izbu a ochotu nás ubytovať, lebo ďalší hotel, ani 100 kilákov nemáme 6 hodín večer, takže to bude prúser jak svinia. Reštika nebola, tak sme kúpili keksíky. Karamelovo-citrónové, no ten citrón není úplne citrón, ale je to durian. A jeho plod sa nazýva durian zapáchavý. Extrémne to smrdí, nedá sa to, ja som sa neodvážil to ani ochutnať, Niky si z toho dala, rovno to vyplula, išla to zapiť, to je katastrofa, takže z večera raňajok máme 50% iba. Lebo toto, to nič, to tu necháme pre ďalších návštevníkov, lebo to je úplná hrôza. Dobré ráno. Máme upršané ráno. V noci bola búrka obrovská, celá dedina, aj dedina na druhom brehu, elektrina vypadla niekoľkokrát, tu bol taký lejak, že to dúfajme, že neodplavilo motorku preč. Uvidíme, čo bude v kufroch a prší nám. Wake up when the summer's gone. Oh, take care, we've been through a lot. End up in my summer couch. All my friends never ask me out. A majority of my sanity is gone. A majority of my sanity is gone. Whoa, I'm feeling numb. Another giving up. Lose all my money, I can't get better. I hate this place, I'm stuck here forever. I look up the ceiling, I let those faces fill me up. Hard to forget it, I almost had it. And all my problems, I wish you stole them. Wake up when the summer's gone, I don't wanna see your face. Malovku sme prežili. Ideme teraz šlapať niekde. Do hmly. Dobre, to je to. Že vraj 600 schodov ešte, ale ani tie nevieme, nás taká je hmla. I don't wanna see your face when I'm all alone. And I hate your friends, I hate your family. And I don't care if the sun is down, and I don't care if it's in and out. I just wanna have another summer alone. A majority of my sanity is gone. A majority of my sanity is gone. Whoa, I'm feeling numb. Another giving up. Lose all my money, I can't get better. I hate this place, I'm stuck here forever. I look up the ceiling, I let those faces fill me up. Hard to forget it, I almost had it. And all my problems, I wish you stole them. Dnešný nákup. Na môj vkus je toto docela pretlakované, tieto veci. Však to by mohlo aj buchnúť snáď.
Sme pri Číne, konkrétne cez riečku. Máme hraničné pásmo, ktoré je rieka. Na druhej strane je pekný plotík a Čína. Bližšie už asi nebudeme. Vlastne zahajujeme ústup smerom dolu na Hanoj. Ešte máme 2 dni. Dneska si niečo vymyslíme, zajtra vraciame motorku. Cho tới khi nào thì ta được chung lối về. Anh chỉ muốn có em bên anh trên con đường dài lê thế. Đường anh say nghe đài mỗi sớm mai sau khi ngáp dài là một ngày mới có em và anh. To neviem, kde sme, ale viem, že do Paríža je 8890 km, keby si chcela vedieť. Toto sú čierni thajovia, to sú červení thajovia, to sú kvetinoví. Ale sme zadrbaní. Totálka. Ale hotel je fajn. Je fajn? Je. Dnešný nákup. Saigon špeciál to nepoznáme. Modr nepoznáme. Hanoi beer sme pili? Áno. Toto nejaké raby nepoznáme. Toto je pol-litrové, to sme museli kúpiť. Uvidíme, čo to bude zač. Anh không chắc là em đã đọc vì sáng nay Messenger không nhắc. Rồi quên ra đường ngồi đếm xe máy ba đầu bông mơ. Muộn phiền ai nói anh khùng thì thôi vì anh chỉ cần được yêu. Con yêu, con yêu, yêu, con yêu, con yêu, yêu, con yêu, con yêu không. Yêu, con yêu, con yêu, yêu, con yêu, con yêu, yêu. Cho tới khi nào thì ta được chung lối về. Anh chỉ muốn có em bên anh trên con đường dài lê thế cùng anh say. Sa prebojovali na letisko, všade samé zákazy, ale oslovili sme chlapíka na bráne, ktorý nevedel nič, tak nám radšej málo, nech ideme do prdele, aj do zákazu nás poslal a tak ďalej, takže snáď pohode. Letisko sme skúsili, Scott tu stánok nemá, ale na check-ine sme sa dozvedeli, že fully vaccinated certifikát by nám obom mal stačiť, aj keď môj je neplatný už. A keď nie, tak stále mám potvrdenie o prekonaní, takže... Ktoré by Nemecko malo akceptovať. Musí ho akceptovať. A veríme, že keď nás pustia do lietadla, tak už v Singapúre si nás nebudú chcieť nechať. Ideme vrátiť motorku. Hor sa do mesta. Do parádnej premávky. Mỗi sớm mai sau khi ngáp dài là một ngày mới có em và anh. Anh không biết ngày sau như vậy còn có ai đó mong chờ tháng mấy. Cùng nhau là lâu mình có con chó con mèo bắt cóc. Mình đi tháng 2 lần lần 2 qua chắc tu chắc đi sao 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 sao. Ủa? Được chung lối về, anh chỉ muốn có em bên anh trên con đường dài lê thế cùng anh say. Sme pred Hočiminovým mauzóleum, ktoré je takisto zatvorené ako múzeum. Dokonca ani za čiaru tu človek nemôže vstúpiť, lebo hneď henty v tom bielom po ňom vykrikujú.
Teda vykrikujú, no ani kričať to poriadne nevie, takže to je také mrmlanie skôr len. Ideme ďalej. Všímajte ten namakaný navíjak. Plechová rúra. Tu by si ty mohla spievať. Nghe đời mỗi sớm mai sau khi ngáp dài là một ngày mới, là một ngày mới, là một ngày mới. Cho tới khi nào thì ta được chung lối về, chỉ muốn có em bên anh trên con đường dài lê thế cùng anh sẽ nghe đời mỗi sớm mai sau khi ngáp dài là một ngày mới có em và anh, là một ngày mới có ta có nhau, là một ngày mới có em. Con yêu con yêu yêu con yêu con yêu yêu. Čo si nám objednala? Kuracie papričky. Aké chutné mango, dám si. Dneska sme mali posledný deň s motorkou, 139 km. Podarilo sa nám ju úspešne vrátiť v centre Hanoja. Premávka bola katastrofálna. Kto tuto začína a nemá s tým skúsenosti, tak tomu fakt akože nezávidíme, lebo to bolo príšerné. Ďalej sme sa pomotali trochu po meste, pozreli si nejaké pamiatky. Mali sme problém s hotelom, keďže hotel bol rezervovaný na 3 hodiny. To nechápem, že prečo, lebo to nie je taký hotel ani hodinový, čo sú to 3 hodiny, to nevieme. Našli sme si druhý hotel, ktorý sme hľadali asi hodinu, pretože sa 5 hotelov na jednej ulici volá úplne rovnako. A tam nám povedali, že došlo k omylu a nemajú voľnú izbu, aj keď máme rezerváciu, lebo to majú zle na bookingu. Takže sme sa po hodine vrátili do toho hodinového hotelu a za dvojnásobnú cenu sme si ho zobrali. Večer sme sa pomotali ešte po pamiatkách, pozreli sochu Lenina, uličku, kde jazdí vlak a cestou späť sme si dali večeru, ktorá sa nám celkom nevydarila, pretože to boli kuracie papričky s čili a mangom. Nezjedli sme z toho nič, čašnička mala úplnú srandu, keď sme platili, pýtal sa, že či nám to nechutí, tak sme povedali, že došlo k omylu pri objednávke a dali sme si v inej reštike niečo, čo sme už poznali. Povedz nám, ako prebiehalo ubytovanie tebou vybraného hotele. Dobre, omylom som bukovala hodinový hotel. Dobre? Nechcela som. Nevedela som o tom, bolo to omyl. Potom sme si bukovali ďalší hotel, ktorý sa volal takisto ako všetkých 6 hotelov túto, čiže sme do každého vošli a z každého nás poslali preč, že to není, to je H&M, to je Focus, to je Label, to je ja neviem čo. Došli sme do Hanoi hotelu, kde nám povedali, že oni majú full, len je chyba na bookingu, ale môžu nás poslať niekde o 5 km ďalej, kde majú hotel, hej? Tak veľmi rýchlo som tam musela zauradovať a chlapcovi vysvetliť, nech to v momente stornuje predo mnou, lebo nie som ochotná mu zaplatiť ani cent za to. To ešte uvidíš, či to stornoval. Tak sme sa vrátili naspäť do hodinového hotelu a trvalo to presne hodinu. A prekalkulujú nám cenu z 3 hodín na celú noc za zhruba dvojnásobok, čo je stále aj tak nejakých 500 000, čo je 10 eur na hlavu. Sice to je najdrahší hotel, ale zajtra ideme domov, srať do toho, sme v centre. Je to pekné, nie je to tu nejaké tragické, je to v pohode. 24/7 and I'm losing every competition. I don't really give a shit, I'm growing old, I'm seeing isolation. I don't care if everybody's getting stuck on the walls. I don't know if it's the night that we'll be dying alone. Is there something in their eyes telling me to stay inside? And it goes like this: lady, if I'm when you consume it or your time for your nose. Oskenovaný. Čakáme na let za nejaké 2,5 hodiny cca. Potom máme 6 hodín času alebo 8. A práve zistili, že existuje vakcína Janssen. Hej, a možno, že je Slovensko. To si to chlapík najprv musel googliť, potom rozhodol o našom osude, že môžeme pokračovať.
Včera to zistili za 30 sekúnd a dneska to zistila tak 5 minút. And I know you think it's fun, you're just pretending that it's something else. Everybody think it's cold to be hot. It's gonna be hot. Kempujeme na letisku Changi v Singapúre. Čakáme na let, nemôžeme si na palubu zobrať ani tekutinu. 13 hodín bude úchvatných, ale sme na letisku. Máme tu otočnú stoličku k dispozícii, zatiaľ nikto nevyrazil. Nabíjačky nefungujú, ale to je v pohode. Ešte 5 hodín a letíme domov, 13 hodín bez vody a bez jedla. So many pathways to feeling alive.